Mario Polák jej upravoval ten interiér. Obe autá neskutočne upravené, takže ešte raz H22 A7, predný náhon pri Honde 4. generácii. V základe toto auto okolo 980 kg. Momentálne už teda veľa kompozitných materiálov použité pri tejto 4G. No a vedľa už avizovaný Mario Polák a MMZ Racing Team momentálne z jednou jeho korzičiek Ačkovú, Bčkovú a dneska vyťahol svoju Cčkovú turbenú zadokolku. Takže uvidíme, aké časy to bude búchať dneska.